Ako si to predstavuješ, čo? Príde si sem, pán majiteľ, ponúkneš nám jablonku, my si to naozaj vážime. A zrazu ťa nájdem objímať moju dceru? Verte mi, že som to neplánoval. Tak toto ti náhodou verím. A teraz akože čo s tým celým plánuješ urobiť? A s našou Táničkou? S Táňou sa nejako dohodneme a niečo vymyslíme. Niečo vymyslíme. Alebo možno, že aj nie. Však? Pomútiš jej hlavu, zduchneš domov a necháš ju tu nešťastnú, aby sa trápila. To určite nie. Alebo si ju chceš zobrať so sebou a nám ju vziať? Ja ti poviem len jednu vec. Ja som si toto celé takto nepredstavoval. My sme ju nevychovávali na to, aby prišiel niekto z druhého konca sveta a zobral si ju so sebou preč. Pán Jablonský, ja neviem predpokladať, čo sa stane. Viem len to, že vy, rodina, ste pre ňu tí prvoradí. Nechcem vám ju brať. A ani vám rozbíjať rodinu. Ja len chcem, aby Táňa bola šťastná. A urobím preto všetko. Hoci sme dospelí, mohol by si to trochu chápať. A veriť nám. Kedy ti to letí? Už čoskoro. Keď by som si toto celé mohol zobrať so sebou. Ale toto všetko ťa tu počká. Bude mi to tu chýbať. Aj ty tu budeš chýbať. A mne najviac. Pozri, aspoň budú mať vaši čas si to premyslieť. Hej, teraz na to budú mať čas. No ale zober si, že keď sa vrátim z Ameriky, tak im to dá jasný znak, že to s tebou myslím seriózne. No tak to dúfam. Nie, ale na druhej strane ja im rozumiem. Vieš, majú takúto úžasnú dceru a potom príde nejaký Američan a vezme im ju. Nechcem, aby si odišiel. Vrátim sa čoskoro. Koľko máš ešte času? Oveľa menej, ako by som chcel. Už teraz mi je smutno. Aj mne. Keď sa tam vrátim, tak si skúsim vybaviť voľno.
A nedalo by sa ti to voľno vybaviť navždy? Spýtam sa. Nemyslím na to. Užívaj si to, že sme teraz tu. Spolu. Chcem ísť s tebou. Tak poď. Nemôžem. Ja viem. Ale chcela by som vidieť, ako žiješ. Nemyslím si, že je to až tak zaujímavé. Prepáč. Áno, otec. Ahoj, George. Chcem sa len uistiť, že na tú akciu prídeš. Otec, Nechceš povedať, že nie. To v žiadnom prípade. Viem, že si bol unavený, že si potreboval oddychnúť, prísť na iné myšlienky, ale o tejto akcie vieš už dosť dlho. Prosím ťa, nesklam ma. Je to veľmi dôležité. Hlavne kvôli našej klinike, rozumieš tomu, nie? áno, viem. Prídu samé kapacity, moji kolegovia z univerzity, novinári, investori. Prosím ťa, slúbil si mi to. Prvé lietadlo si zmeškal, ale to druhé už prosím ťa nezmeškaj, dobre? No, môžem s tebou na 100% počítať. Môžeš, zajtra som tam. Dobre, tak ahoj. Čau. Ahoj.